A neviem, či... Hen toto je ono tam. Tam sa tu natierajú, no vidíš. Tu natierajú. Čo tam bolo? Čo tam bolo? Ja aj tam, tam bolo hrb kameňový. Musíš dávať pozor, dvíhaj nohy do luftu. Kamienková, ono. Yes. All right. Tam si vyber to paličkou. No problém. Tam si z tej dosky zober si sa, tam máš koľko. Áno.
Nech ťa ponatíra, daj mu. Ej, čelo.